Čaute, ahojte všetci priatelia, vítam vás pri takom netradičnom videjku. Dneska sa nachádzame v Railworkse a chcel by som vám ukázať tutoriál, taký menší, ako nahodíme lokomotívu 163, prezývanú Pershing. Takže, ako prvé, keď sa dostaneme do kabiny, prevozieme si šípkami sem a tuto máme dve takéto spínače, jeden a druhý. Tento spínač dáme do polohy ZP, proste iba do jednej ide a druhý taktiež. Začne nám to pískať, ničoho sa nebojte, tu máme takýto knoflík, ktorý zatlačíme dovnútra a je ticho. Pozrite sa, tuto si to priblížime k riadeniu, ťukneme na to raz a potom už len zoberieme, otočíme, tu tiež ťukneme, zapneme stopenie vlaku a teraz tu máme také niečo, že pomocný kompresor. Tento čudl otočíme do ľavej strany takto. A môžeme si dvihnúť zberače, ja si dám vždy P plus Z, zadný predný. A tuto máme také niečo, takúto vecičku, že odzemňovať zberačov. Toto si dáme do P plus Z. Hej. Môžeme ešte odbrzdiť ručnú brzdu, proste zatočíte do ľavej strany a je to. Väčšinou sa stáva ešte na S-ách, na Pershingoch tak nie, som sa s tým nestretol, že tieto kohúty máte proste takto uzatvorené a musíte ich mať dole vo zvislej polohe, aby proste vám vyšiel vzduch zo zberačov, ináč vám to nedvihne zberač. Môžete si zatiaľ povoliť lokomotívnu brzdu, to máme povolenú, takže počkáme, kým dofúkame. Tak, máme hlavný vypínač, majú sa nám dať hore zberače, áno, je to tak, máme hore zberače. Teraz si pomocný kompresor dáme do polohy automatika, jeden aj druhý vedľa neho. A tuto vám ukazateľ ukazuje, koľko máme barov. Pokiaľ táto červená rafička nebude na 10 barov, kompresor vám neprestane fúkať a vy sa nemôžete pohnúť. Takže ja sa ho ozvem, ak to bude na 10 barov. Takže rafičku máme česne pred 10 barmi, necháme tak, môžeme si určiť zatiaľ smer, ja to robím klávesou dvojité V dopredu, dáme si smer, práve sme dofúkali a môžeme si dať ešte pohľad z okna na rýchlo, cestujúcich máme, pískneme a dávame výkon, dáte túto páku dopredu a pozrite sa, už ideme. Nič ťažké. Stiahneme jej výkon, lebo už ideme rýchlo. A je to. Lokomotíva je v pohybe. Tak to si môžeme dať aj prejazd. Tak to si môžeme dať. A ešte sme zabudli na pozičné svetlo, pardon. Pozičné svetlo si zapnete týmito dvomi čudlíkmi. Takto ich otočíte doprava a máme pozičné svetlo. To by bolo pre dnešné video všetko. Majte sa. Vidíme sa pri ďalšom. Čau.